Ešte raz. Klapka. Ahojte. Všetci máme radi ovocné, sladké džúsy, ale pre naše zdravie potrebujeme aj zeleninu. A preto si urobíme ovocno-zeleninový džús. A akej bude farby? Červenej. A prečo bude červenej farby? Lebo červenú potrebujeme pre naše srdce a krv. Dosť bolo rozprávania. Poďme na to. To bude. Tam nemáš vchadu ruky. Však je to pomaly ruky. Takže dali sme tam zeler, Dali sme tam červenú papriku. potom sme tam dali cviklu. Dali sme tam jablka Pridali sme mrkvu, a citrón. hrozno sme tam nahádzali nakoniec. A toto je naša výborná šťava. Na zdravie. To je najlepšia zeleninová šťava na svete. A urobili sme ju v tomto fantastickom odšťavovači Kuvix. Na zdravie. A aké to bolo jednoduché. Ahoj!